odmena pre trola či trolku. Namiesto sľúbenej haciendy dvojizbový byt, manžel na fronte v ruskej uniforme a šikana detí ruskými spolužiakmi a susedmi. No, tak povediac, akciová ponuka. Nekúpte to. Kým sa toto všetci šíritelia ruskej putinovskej propagandy dozvedia, dá nám to však zabrať. Treba však nájsť spôsob, aby sa to čím viac ľudí po Slovensku dozvedelo o tých hore, že ich organizovane klamú za prísľub beztrestnosti a tak povediac moskovskej dače, chaty pri Moskve. A preto nechcú nedeľné diskusie, radšej adresne a osobne zvážajú svojich autobusmi kam treba, aby sa ukázali, že klamstvo funguje. Počas korony pred parlament, teraz na MDŽ či do Handlovej, ten istý pokrik, tie isté tváre a facky mokrou rukou ako vodoliečba a na 10. rohlík do krku a iné vulgárne vyznania lásky. V ponuke je všetko. Aj nežné a láskavé oslovenie americká. Povedzte to za mňa. Je to americká. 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 Píp. Čo vy na to?